Vítajte v Readmio. Prinášame vám nový spôsob, ako čítať deťom. Louisov hrnček mlieka. Malý Louis sa práve vrátil od rieky, kde strávil s kamarátmi pekný letný deň. Slniečko sa v posledných dňoch naozaj činilo a Louis si užíval celé dni vonku. Obvykle musel z času na čas vypomôcť ockovi v dielni na spracovanie koží, ale ocko veľmi dobre vedel, že deťom je v lete najlepšie pri vode alebo v lese. Louis pribehol domov celý spotený a mal obrovský smäd. Na lavici pod starou čerešňou ešte stál jeho hrnček z raňajok. Bol na poli plný mlieka, ktoré mamička ráno nadojila. Louis pred odchodom nestihol vypiť celý hrnček a tak sa naň lačne vrhol. Lenže po prvom dúšku sa zamračil a mlieko vyplul. Fúj! Veď je to skazené. Ako len mohlo mlieko skysnúť za jediný deň? Louis vbehol do domu, kde jeho mamka chystala večeru. Dobrý večer, mamička. Mám hrozný smäd. Mohol by som sa, prosím, napiť vody. Len čo vypil celý džbánik, pokračoval. Ako je možné, že sa moje mlieko od rána skazilo? Mamička sa na neho usmiala a vysvetlila mu. Mliečko v teple skysne. Tak ho chceme uchovať dlhšie dobré, musím odniesť džbánok s nadojeným mliekom do pivnice, kde je chladno. Potom bude dobré aj na druhý deň. Pár dní na to sa vonku síce ochladilo, ale chlapci aj tak pokračovali v stavbe hrádze na rieke. Louis pritom prechladol a zobudil sa s horúčkou. Mamička mu uvarila horúce mlieko s medom. Louis, vypij to a zababuš sa poriadne pod perinu. O pár dní ti bude lepšie. Louis vypil sotva pol hrnčeka, zvyšok položil na zem vedľa postele a zaspal horúčkovitým spánkom. 3 dni okolo neho chodila mamička po špičkách. Až na 4. deň sa Louis prebudil a cítil sa omnoho lepšie. Vyskočil z postele, ustlal po sebe a všimol si zabudnutý hrnček s mliekom. Spomenul si na to, ako naposledy mlieko skyslo za 1 deň. Ako asi bude chutiť po 3 dňoch? Louis sa opatrne napil. Mlieko chutilo? Ako mlieko s medom. Napil sa ešte raz a poriadne. A skutočne, ako je možné, že mlieko aj po 3 dňoch vedľa postele chutilo rovnako dobre ako to, ktoré skladovali v chladnej pivnici? Od toho momentu Louis o mlieku stále premýšľal. Ak mamička vraví, že mlieko musí byť v chlade, aby neskyslo, je pre jeho chuť najdôležitejšia nízka teplota. A nemôže to byť aj naopak? Čo ak prevarené mlieko spôsobí jeho dlhšiu trvanlivosť a chutnosť? Keď potom raz Louis pomáhal mamičke v kuchyni, tajne si vzal 2 hrnčeky. Do jedného dal čerstvo nadojené mlieko, do druhého mlieko prevarené. Oba hrnčeky položil vedľa postele a o 3 dni ochutnal. Zatiaľ, čo prevarené mlieko chutilo stále dobre, z druhého hrnčeka bolo cítiť nepríjemnú kyslastú vôňu, že sa Louisovi ani ochutnávať nechcelo. Napriek tomu svoj pokus dokončil a ochutnal, aby zistil, že mlieko bez prevarenia sa za 3 dni úplne skazilo.
utekal za mamou. Mamička, ja už viem, ako vydrží mliečko dlhšie dobré. Stačí ho len prevariť a potom ho netreba nosiť do pivnice do chladu. Mamičke sa spočiatku nechcelo meniť svoje zvyky. Ale keď prišlo naozaj horúce počasie a aj teplota v pivnici bola vyššia než obvykle, skúsila čerstvo nadojené mlieko prevariť. A zatiaľ, čo jej kamarátky, gazdinky z rovnakej dediny sa sťažovali, že im mlieko do druhého dňa nevydrží, Louisova mamka sa im zverila s postupom, ktorý vymyslel jej synček. Ani potom Louis so svojimi pokusmi neprestal. Každú chvíľu skúšal, čo sa stane s jablkovým muštom, ktorý zostane niekoľko dní na slniečku, či ako dlho vydrží zvyšok vína v džbánku, kým sa skazí. Keď ocko videl, že ho pokusy naozaj bavia, netrval na tom, aby sa jeho syn vyučil rovnakému remeslu a spracovával kože ako on, a poslal ho študovať. Keď Louis o niekoľko rokov neskôr študoval chémiu, spomenul si na svoje pokusy s mliekom. Tento raz už mal k dispozícii celé laboratórium plné najrôznejších fľaštičiek a skúmaviek. A tak prišiel na to, že kysnutie mlieka spôsobujú malé, okom neviditeľné živočíchy. Tie sa práve pôsobením tepla prebudia a sladké mlieko premenia na kyslé. Prevarením sa tieto živočíchy zničia a mlieko potom nekysne. Louis navyše zistil dôležitú vec. Prevarením sa zničia nielen baktérie kvasenia, ale aj tie, ktoré ľuďom naozaj škodia a zapríčiňujú rôzne choroby. Spôsob ošetrenia mlieka ako ochrana pred malými živočíchmi alebo mikroorganizmami sa dodnes nazýva pasterizácia. A to podľa jej objaviteľa, Louisa Pasteura.